Ahojte! Sledujte farské správy plné zaujímavých reportáží zo života nášho farského spoločenstva. Ste pripravení? Tak v tom prípade môžeme začať. Dlho očakávaná akcia 10 ročia Kysuckej ľudovej misie trvala 9 dní a konala sa pod záštitou reholníkov, pátrov redemptoristov. Ako prebiehali, čo bolo ich podstatou a taktiež aj mnohé iné postrehy sa dozviete z nasledujúceho príspevku. Hlavnou myšlienkou misií bolo Maranata, príď Pane Ježišu. Počas misií sme sa zamysleli nad naším vzťahom k Bohu. Pomohli nám aj katechézy, ktoré boli zamerané pre mužov, ženy alebo deti. Vedľa mňa už vítam pátra Roberta, jedného z redemptoristov, ktorí do našej farnosti prišli vysluhovať sväté misie. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky, amen. Vysluhujete určite vo viacerých farnostiach tieto ľudové sväté misie. V čom je naša farnosť jedinečná? V čom bola počas tohto týždňa jedinečná? Vaša farnosť bola jedinečná v tom, že bola jedna z mála farností, kde misie prebiehali súčasne alebo súbežne v dvoch farnostiach. Pretože väčšinou je to tak, že misie prebiehajú len v jednej farnosti, ale na pozvanie vašich kňazov, ktorí spravujú túto farnosť, aj vašu svätého Jakuba, aj Panny Márie, tak sme sa rozhodli prijať ich ponuku, ich pozvanie a prišli sme, aby sme ohlasovali Božie slovo. Keďže, ako som už spomínal, ste tu boli jeden týždeň, aká bola podľa vás taká najúsmevnejšia príhoda? Ťažko to povedať, najúsmevenejšia, ale ja som tak nejak vnímal, možno, že na počasí, ktoré bolo počas tohto týždňa, ktoré bolo veľmi rôznorodé, s patrom Ivanom, našim lídrom misijného tímu, sme tak skonštatovali, že sme zažili skutočne všetko, od dažďa, snehu, poľadovice až slniečka. Takže ako keby naozaj aj tá premenlivosť počasia bola určitým spôsobom aj pre nás takým úsmevom Boha, že nie ste úplne dokonalí, perfektní, a aj to počasie možno aj pre vás v určitom slova zmysle skúškou, či to naozaj myslíte vážne práve s ľuďmi, ktorí nájdete tu v týchto miestach. K tomu treba len dodať, vítajte na Kysuciach, toto počasie je pre nás veľmi typické. Teraz taká technickejšia otázka, prečo sa ľudové misie konajú každých 10 rokov? Je to z toho dôvodu, že 10 rokov je v určitom slova zmysle čas, ktorý potrebuje jedna generácia k tomu, aby mohla prísť a aby mohla vnímať to, čo je veľmi dôležité pre ňu. Čiže keď to tak veľmi zhrniem, po 10 rokoch, keď prichádzame opäť a opäť do farnosti, tak vlastne sa stretávame s ľuďmi, ktoré pred 10 rokmi boli deťmi, dnes sú už mladými. Tí, čo boli pred 10 rokmi mladí, sú už, dá sa povedať, ľudia, ktorí majú svoje rodiny. A zase môžeme povedať, tí ľudia, ktorí boli v stredných rokoch, už pomaličky dozrievajú pre starobu. Takže každá generácia potrebuje vo svojom čase počuť to jasné slovo Boha, ktoré je určené priamo pre nich. A ešte nakoniec by som vám prenechal mikrofón a mohli by ste niečo popriať, niečo zaželať, niečo odkázať našim farníkom, ako by mali tú vieru viac zveľaďovať po ľudových misiách. Tak ako sme to mali aj v záverečnej svätej omši, misie pokračujú, misie nie je len začiatkom, alebo nie sú začiatkom niečoho nového, ale sú pokračovaním a nadväzovaním na to, čo tu bolo, čo je. A chceme, aby misie pokračovali ďalej vo vašich životoch, či cez modlitbu, sviatostný život, Božie slovo, spoločenstvách, ktoré tu máte vo vašich farnostiach. A tak, aby ste spoznali to, aký Boh má plán s vašim životom. Učíme sa to odkrývať samozrejme celý život, ale jednotlivé etapy nášho života sú priestorom, cez ktoré nám Boh chce niečo povedať. Takže želám všetkým farníkom, farnosti v Kysuckom Novom Meste, aby naozaj tento čas misií bol takým povzbudením k niečomu novému, krásnemu, teda životu s Bohom aj do ďalších etap.
Predvianočné posedenie. Taký názov niesla akcia, ktorá sa uskutočnila v našom centre dňa 14. decembra. Nasledujúca reportáž je venovaná práve nej. V nedeľu 14. decembra sa stretli v centre deti s rodičmi i so starými rodičmi na predvianočnom posedení. Nechýbal ani zaujímavý program. Predstavili sa nám malé mažoretky, vystúpili deti z Mami klubu a aj naši mladí so zábavným programom. Hudobne nás doprevádzali mládežníci zo speváckeho zboru. Na záver programu si všetci spoločne zaspievali. Po predstavení nasledovalo posedenie pri čajíku, kávičke a chutných koláčikoch. V našom centre sa opäť stretla mnohopočetná skupinka tretiačikov. Dôvodom bolo ich druhé formačné stretnutie, ktoré prebiehalo 6. decembra. Ak chcete vedieť viac, sledujte. 6. decembra sa tretiaci stretli na formačnom dni, kde nás na začiatku stretnutia navštívil aj Mikuláš. Povedali sme si o Božích prikázaniach a pripravili si scény. Ďalej sme spoznávali silu odpustenia a uzmierenia. Zaspievali si pesničky a naučili sa ukazovačky. Deň sme zakončili spoločnou modlitbou. Na prelome mesiacov november a december animátori pokračovali vo svojom usilovnom vzdelávaní. O tom, že učenie je skutočne veľká drina, sa presvedčili na vlastnej koži. V škole totižto po namáhavom dni aj zaspali. Veď pozerajte. Na konci novembra absolvovali animátori ďalší kurz v pastoračnom centre, počas ktorého mohli duchovne pookriať. Náš pán dekan Peter Holubička im porozprával niečo o odpustení a potom sa v kostole stíšli počas adorácie, ktorá trvala niekoľko hodín. Animátori sa po peknom víkende s nadšením opäť pustili do práce. A teraz prichádza Rýchly prehľad udalosti. Aj v tomto chladnom období sme dokázali, že nemáme srdce z kameňa. S vašou pomocou sme do zorganizovanej zbierky pre deti na Ukrajine vyzbierali nespočetne veľa hračiek, oblečenia a sladkostí. Nech vám to milostivý Boh odplatí. Už tradične zavítal na návštevu do našej farnosti Svätý Mikuláš. Navštívil tretiačikov počas druhého formačného dňa, malé detičky v Mami klube a aj deti v kostole na svätých omšiach. Priniesol im sladkú odmenu a povzbudil ich, aby vytrvali v dobrom. Aj tento rok deti chodievali na rorátne sväté omše, po ktorých nasledovali raňajky vo farskej reštaurácii. Počas rorátnych svätých omší spoznávali život svätej Teresky z Avily. Za vyzbierané nálepky deti dostali odmeny a prísľub, že navštívia kláštor bosých karmelitániek. Zvesť o narodení Ježiša ohlasovali deti a mladí v Kisuckom Novom Meste na sviatok svätého Štefana a povinne na Nový rok. Vyzbierané peniažky putovali milosrdným sestrám v Nairobi, ktoré sa venujú obyvateľom slumu Mukuru. Šikovné deti z divadelného stredka Lentilky nám na sviatok Božieho narodenia zahrali krásnu scénku o svätom Františkovi z Asisi, v ktorej staval jasličky. Pesničkami ich doprevádzal spevácky zbor, nazývaný Zbor Bohom zvolaný. A teraz vám prinášame novoročný príhovor nášho pána dekana Petra Holbičku. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Amen. Pán dekán, začal sa nový rok a tak by som sa chcela opýtať, čo by ste chceli zaželať našim farníkom. Že nás má Boh veľmi rád, pretože nám požehnal tento nový rok 2015. Má k nám veľkú dôveru a má nádej, že chceme s ním spolupracovať. To je veľká devíza, ktorú treba využiť. No a ak my budeme spolupracovať s touto jeho nádejou, a budeme používať aj tú duchovnú pomoc, ktorú nám poskytuje Ježiš skrze svoju cirkev, tak si myslím, že ten nový rok bude skutočne požehnaný. Tak prajem všetkým farníkom, aby sme vedeli využívať jednak sviatosti, ktoré nám Kristus ponúka a dáva, a aby sme vedeli si navzájom jeden druhému pomáhať. Vedeli spolu komunikovať, nezostali takí uzavretí, keď príde nejaký problém, nejaká ťažkosť, ale aby sme sa vedeli spolu deliť, či už o radosti, ale aj o tie bolesti, ktoré prídu aj v tom novom roku. Tak ja vám ďakujem. To je
z dnešného dielu všetko a preto by sme vám chceli aj my ešte raz popriať všetko dobré v novom roku. A dúfame, že zostanete aj naďalej našimi vernými divákmi. Naše spravodajstvo je tu opäť o mesiac. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia.